Ahoj, ahoj. Ideme dneska v sebelednisku Neviem, ako si mi neukážem. No, to nevadí, on sa prekapí. A už vidím. Áno, on to vie, tam sa zrovna pripoja, tak to vidí. Ahoj, ahoj. Ja si nepovieme si, akého superledníka si vyberáme. Táto zastav. Zastav video. Nie, len vstup. Udme sa pezdielky, teraz udme sa krásne superledínovať. Áno. Kde si? Pokiaľ nič sme si zabudli. Teraz som sa pozrieram poriadne pezdielkou krásne. Niekoho zastrelím. Zastav video. Niečo si idem... Dobre, televizor máme tu. Ja som sa chcel len vysýkať. Alebo si nikam odskočiť. Je motorka. Jau, som zabitý. Zasa som superledina. A tu je. Potom som sa vysýkať. Niečo? Zastav. Zasa si. Ja som teraz ja. Som si zasa chcel. A zasa som trochu som ja musel niečo urobiť, bolo to dôležité, tak som musel zastaviť video a potom znova. A ty si superledina? Nepoviem, ču. A kde si? Na nejakom dome. Veľkom. Tak pekne sa pozavíme. Ahoj! Ahoj. Ahoj.